Niekedy stačí len ticho, teplo domova a pohľad do plameňov, aby si človek uvedomil, čo je v tomto zrýchlenom svete skutočné. Už nás čeká Janinka. Lebo viete, dnes žijeme v dobe, keď sa dá vytvoriť takmer všetko jedným kliknutím. Obrazy, svetlo, dokonalé scenérie. Všetko môže byť len výsledkom umelej inteligencie. Tento šperk a jeho fotky však nevznikali v počítači. Obuli sme bežky a vyrazili na špeciálnu misiu. Nájsť to najdokonalejšie miesto, kde tento šperk nafotíme predtým, než definitívne poputuje k svojmu novému majiteľovi. Žiadny umelý svet. My sme tu, vonku, v ostrom vetre a mrazivom chlade. Sme na skutočnom mieste, pretože veríme, že poctivé remeslo si vyžaduje poctivý prístup. Kedy fotíme pri tejto hore, ktorá sa volá Kriváň. A tu už sme to miesto našli. Dokonalé zrkadlo. Náš malý drevený kriváň, zaliatý v živici priamo z očí v oči tomu skutočnému tatranskému. Ten kontrast ostrého mrazivého snehu a tepla, poctivého remesla, to je presne ten moment, pre ktorý túto prácu s Jankou tak milujeme. Je v tom pot, mráz a hodiny práce, ktoré žiaden algoritmus nenahradí. Nepotrebujeme vymýšľať dokonalé tvary. Príroda ich už dávno vymyslela za nás. My ich len s pokorou prenášame do našich výrobkov. Ďakujeme, že s nami kráčate po tejto skutočnej ceste.